Čaute pri ďalšom random vlogu, dúfam, že to bolo počuť. A reprák. Madonny. A toto by bolo všetko zo strihov. A chcel som sa s vami porozprávať. Ale nie. Práve som dotočil také video, alebo 2 videá. Bude to nová séria, reklama. A ďalej vám nepoviem. Takže ak sa vám video páčilo, určite tam zahoďte ten like a ak môžete, tak odber a ideme sa pri ďalšom videjku.